Nasleduje dnešný záverečný knižný tip z veľmi obľúbenej, populárnej edície vydavateľstva Absint. Dnes vám poviem niekoľko slov o zbierke reportáží, ktoré pod názvom Ženy, ktoré zostali v tejto edícii, vyšli. Autorkou je slovenská reportérka Magdaléna Rocho. Tá znesie svetové kritéria a po prečítaní týchto reportáží pochopíte, prečo autorka spolupracuje s poprednými svetovými redakciami. Venuje sa totiž pomalej žurnalistike. Na miestach, o ktorých píše, dlhšie žije, aby si získala dôveru miestnych. A o fotky do jej reportážnych príbehov sa postaral americko-mexický manžel Noel. To je aj vysvetlenie jej cudzoznejúceho priezviska. Od Mexika až po naše nižné Ružbáchy sú rodiny rozdeľované pracovnou migráciou. Rozdielne sú ekonomické tlaky aj okolnosti odchodov. Rovnaký je však smútok a osamelosť tých, ktorí zostávajú doma. Otázka znie, môže to priniesť vôbec niečo pozitívne? V tejto zbierke reportáží najviac priestoru logicky dostávajú príbehy z Mexika, kde autorka dlhodobo žije. V miestnych novinách sa totiž dočítala o dedine, kde žijú najmä ženy a deti, pretože ich manželia a otcovia pracujú v Spojených štátoch. Miestne ženy majú vo veci jasno. Muži majú predsa povinnosť postarať sa o rodinu a tak hľadajú prácu, kde sa dá. Príbehy týchto osamelých Mexičaniek menia perspektívu, pretože láska má rôzne podoby, nie iba romantickú. Môže byť napríklad aj úplne praktická a jej prejavom nemusí byť len neprestajná blízkosť. Napriek takémuto realizmu je zrejme, že neprítomnosť otcov mení situáciu detí a žiaľ nezriedka negatívne. Dospievajúce deti majú problémy so správaním, ale zase podľa iných výskumov sa snažia v školách viac, aby vyvážili obeťu svojich rodičov. V ďalšej reportáži sa venuje senegalským ženám, ale najväčšiu kultúrnu a jazykovú bariéru autorka vnímala v Indii, v južnom Rádžastáne. Manželová rodina si tu s nevestou kupuje ženu do domácnosti. Mladé dievčatá sa následne cítia osamelé v dome s celkom cudzými ľuďmi. Muži tam odchádzajú za prácou, ktorú im dohodí niekto z vyššej kasty. Milióny Indov pracujú v Spojených arabských emirátoch, niektorí ako programátori a účtovníci, iní len na stavbách a vo fabrikách. Situáciu európskych, tzv. Sirvot, autorka skúma v rumunskej Transylvánii. Odvahou je odísť za hranice, ale odvahou je aj rozhodnutie zostať. Migrácia za prácou, o ktorej Magdaléna Rocho píše, je jednou z podôb komplikovaného sveta, ktorý zažívame. Rozmanité sú podoby odlúčenia a osamelosti tých, ktorí zostávajú doma. Ale nakoniec je to práve vôľa k životu, ktorá všetky tieto príbehy spája a dáva im zmysel. Jedna z nových absintoviek, Magdaléna Rocho, Ženy, ktoré zostali. Ďakujem za pozornosť.